Narodený po roku 2000 a cítiš na sebe obrovský tlak na prácu, na podávanie dobrého výkonu, na vybudovanie kariéry, tlak od rodičov na to, že potrebuješ byť dostatočne dobrý, tlak na to, že už by si mal mať ženu, muža, tlak na to, že už by ste mali mať svadbu, že už by ste mali mať deti. Rozumiem. Sám som z tejto generácie a v tomto videu chcem rozprávať práve o tom, čo generácia ľudí narodená po roku 2000 zažíva a aký tlak v sebe máme. Samozrejme, nechcem to teraz nejako fixne ohraničovať, ale toto sa môže týkať aj ľudí, ktorí sa narodili v roku 1990. A toto videjko, prosím, je odkaz aj pre rodičov, možno starých rodičov, aby ste vy lepšie pochopili, čo sa v nás odohráva. Naozaj nemám rád, keď sa bavia tí skoršie narodení o tom, ako dnešná generácia, že je proste to stratené a že sme úplne akože vymletí, nevieme bez kalkulačky vypočítať nejaký obyčajný príklad, že sme proste mäkkí, sťažujeme sa, že sa nám nechce robiť. Tak naozaj v tomto, keď počúvam, tak mi vrie krv v žilách, pretože nikto sa nezamýšľa nad tým, s čím my vo vnútri v samom sebe potrebujeme pracovať a možno, že sa v nás odohráva aj taký dosť veľký konflikt a boj a aký tlak my v sebe cítime. Nechcem samozrejme teraz hovoriť, že by generácia našich rodičov alebo starých rodičov to mala ľahké. Určite nie. Ale chcem povedať o tom, že je to iné. Je to iné a ak naši rodičia sa na nás budú pozerať z tej ich generácie, teda z toho, ako to bolo v ich časoch, tak to dieťatko bude cítiť obrovský tlak. Asi to najhoršie, čo môže rodič urobiť pre dieťa, to hovorím teraz z pohľadu toho dieťaťa a zase aj ako budúceho rodiča, je to, že ja v tvojom veku už som dávno mal muža, už som dávno mal ženu, ja v tvojom veku už som mal 2 deti, ja v tvojom veku už som mal takú kariéru, takúto prácu, už som mal postavený dom. Nie, toto nám vôbec nepomáha a len to prilieva benzín do ohňa k tomu nášmu tlaku, ktorý my už aj tak cítime. A teraz toto video možno pozeráte a ľudia, ktorí nie ste zvyknutí intenzívne pracovať na sebe a možno, že neviete to presne pomenovať, z čoho ten tlak cítite. Takže v prvej polke videjka si to pomenujeme, zakategorizujeme, aby ste sa v tom mohli aj vy nájsť a pomenovať si to. A až potom, keď to pomenujeme, tak sa pozrieme na to riešenie, že vlastne čo s tým a vytvoríme si nejaké nové uvedomenia, nové presvedčenie, aby sme teda sa mohli z toho tlaku uvoľniť. A takisto, ak ste tu na rodič, tak vám to môže pomôcť viac pochopiť, čo sa odohráva vo vnútri, vo vašom dieťati. Samozrejme, že ono vám to nezazdiela. To vaše dieťa vám to nepovie. Prečo? Pretože sa bojí, že bude nepochopené, že ho nepríjmete a že mu ako keby vyvrátite tie jeho pocity. Samozrejme, takémuto človeku nemá motiváciu, aby sa išiel niekomu zdôveriť, keď tam má takýto strach. OK, poďme na to. Takže prvý taký sektor, kde ľudia narodení po roku 2000, alebo teda, ako som hovoril, kľudne aj v roku 1990, pociťujú tlak, je to práca. A hneď poviem ten obrovský rozdiel. V roku 1970, 1980, keď sme tu mali socializmus, tak jednoducho nebol nejaký akože strach o prácu, či si nájdem dobrú prácu. Prácu mal každý. Každý musel pracovať. Dnes my máme uchádzači teraz o prácu, my máme neskutočne veľa možností. A čo prichádza s veľkým výberom možností? Prichádza strach sa rozhodnúť. Či to urobíme správne, či si správne vyberieme, či sa nepopálime, či nezlyháme, či neurobíme chybu. To je ten rozdiel. Príliš veľa možností vytvára priestor na paralizovanie a teda neschopnosť sa rozhodovať. A samozrejme, ak ešte túto prirodzenú neschopnosť a prirodzený strach negatívne podporovala výchova rodičov, ktorí teda za každú jednu chybu a zlyhanie
dávali tomu dieťaťu nejaký trest, tak jasné, že má tam ten tlak v tom, že si nesprávne vyberie kariéru. Hej, má 25 rokov a má strach, že si nesprávne vyberie kariéru. Pritom, keď máte 25 rokov, alebo 20, alebo 30, to je jedno. Vy môžete kľudne 3, 4, 5 rokov niekde pracovať. Vy môžete zistiť, že to nie je to vaše pravé orechové, dať výpoveď a zamestnať sa v novej firme, alebo vytvoriť biznis, ale hlavne získate skúsenosti, získate kontakty. Hej. To je to, že my, ľudia narodení po tejto generácii, po tomto roku cítime ako keby obrovský tlak v tom, že nám niečo ujde. Obrovský tlak na sebe, že niečo zmeškáme, že ten život si neužijeme, že proste o to prídeme. A teda toto zmýšľanie sa ako prvé prejavuje v tej práci. Hej, ďalej, máme obrovský tlak na ten výkon. Výkon v tom slova zmysle, že potrebuješ urobiť tú kariéru, hej, a potrebuješ byť výkonný. A čím ďalej, tým viac je to už aj na ženy. Hej, kedy si ženy jednoducho sa s tým vôbec nestretávali, ale že vôbec. Naše mamy alebo staré mamy, hej, v roku 1980 proste tam nebolo nejaké uvažovanie o tom, že žena ide budovať kariéru. A teraz, keď tá dcéra má v hlave takéto niečo, tak prirodzene jej tá matka nevie dať to pochopenie, alebo teda málo ktorá jej to vie dať. Samozrejme je tam obrovský strach z toho, že či ten syn, tá dcéra, hej, bude dostatočne dobrý. Opäť vychádza to takisto z výchovy, kedy to ešte tento strach bol podporený tým, že tá pochvala sa tomu dieťatku dostala len vtedy, ak vôbec, len vtedy, keď dosiahol nejaké veľké úspechy, že dostal čisté jednotky alebo vyhral nejakú súťaž športovú, matematickú, vedomostnú. Vtedy, keď dosiahol nejaký úspech, dostala sa, ak vôbec, tá pochvala. A ináč boli tresty. Tak jasné, že to dieťa potom má strach, že nebude dosť dobre. To je logické. A toto, ak my nevyriešime, sa v nás ťahá aj do 25-ky, aj do 35-ky, kľudne aj do konca života, ak si to my v sebe nespracujeme. A jasné, že keď toto tu ja mám, tak mám problém si vybrať z tých milión možností, ktoré tu mám, a mám strach, či nezlyhám, či si vyberiem správne a podobne, ako som už predtým hovoril. Ďalší aspekt je postava. Keby ste si, ja som sa fakt tomu venoval, keby ste si pozreli, lebo vždycky v každej nejakej v časovom intervale spoločnosť vyberie nejaký ideál krásy, nejakú ideálnu postavu, ktorá sa teda propaguje, že by sa vlastne mala dosiahnuť. Hej. V rokoch 1980, 90, možno ešte aj 2000, to bola, ako to povedať slušne, bola to proste postava typu krv a mlieko. Hej, proste žena, za ktorú sa dajú za niečo chytiť, hej, a muž bol proste muž, hej, v úvodzovkách drevorúbač, proste bol to muž a jednoducho to bol ideál postavy. Dnes sa to zmenilo. A tu je opäť obrovský tlak na tie ženy, na tie dievčatá. Prečo máme toľko veľa poruch príjmu potravy? Opäť niečo, s čím sa generácia XY nestretávala a stretáva sa s tým generácia Z. A teraz idem na ten najväčší, ale asi najväčší rozdiel a tým pádom aj ten zdroj toho tlaku na nás, a to sú sociálne siete. Sociálne siete vytvárajú v nás porovnávanie. Opäť niečo, s čím sa naši rodičia, keď boli malí, vôbec nestretávali. A teraz poďme si konkrétny príklad, OK? Žena, hej, alebo muž má 28 rokov a je sám. A vidí na sociálnych sieťach, ako jej spolužiak zo strednej školy alebo z vysokej školy už v tomto veku má rodinu. Hej, má prácu, má dom a teda, ako hovorím, má už aj to dieťa. A už toto v nej vyvoláva taký tlak. A do toho, keď ešte začne rodič, že ja už v tvojom veku som už mal 2 deti, ktoré už mali 9 rokov vtedy vychované. Ja už som dávno hej.
to je niečo pre to dieťa, to je doslova akože rana pod pás. My takto to vnímame skrátka. A tá doba proste sa nedá porovnávať. Jasné, že hej, naši rodičia, starí rodičia, vy ste mali proste deti v 19, v 20, to bolo niečo úplne iné. Jednak aj doba dožitia bola kratšia v tej hej, pred 50 rokmi. Vtedy bolo to úplne ináč v tom, že sa nešlo na vysokú školu tak ako dneska. Dneska len 24-25 ročne skončí vysokú školu a dneska len on potrebuje aspoň tie 3-4 roky na aspoň nejaké pracovné, kde môže dávať proste 100% do tej práce a to už zrazu má 28-29 a on vtedy má na to príjem, aby si mohol dovoliť nejaké vlastné bývanie. A až potom, keď má tých 30-31, tak potom reálne môže uvažovať o založení rodiny. Úplne opačný systém, alebo rozdielny, ako zažívali naši rodičia, starí rodičia. Zmenilo sa to skrátka. A v tejto dobe je aj tá doba dožitia dlhšia. Hej. Ďalej. Tie sociálne siete vytvárajú v nás to ohromné porovnávanie, s čím sa musíme my vysporiadať. Ak na to nie sme nie že pripravení, lebo pripravení to je dosť akože ťažká práca byť na to pripravený, ale ak s tým ani nevieme pracovať, tak my si to porovnať ani neuvedomujeme, ale ja verím tomu, že každý z nás, kto si zapne ten Instagram alebo Facebook a vidí tam tú fotku našich spolužiakov z základnej, strednej, vysokej, kolegov bývalých alebo nejakých kamošov, sa porovnávame. Hej, je to normálne. A to je niekoľkokrát za hodinu my dostávame takéto tlaky. Naši rodičia, starí rodičia sa porovnávali s kým? Možno so svojimi 4 susedmi, ktorých mali na tej ulici, alebo v tom paneláku na poschodí. Teraz samozrejme to nejako zjednodušujem, ale sú to tlaky. Ja to hovorím preto, aby sme boli schopní to pochopiť. Ja sa ani nedivím. Ja sa fakt ani nedivím, že máme toľko ľudí, mladých, s úzkosťami, na liekoch, lebo sú to proste tlaky. A my namiesto toho, aby sme ich v tomto sa snažili pochopiť, podporiť, my im ešte budeme hovoriť, že vlastne zlyhali, lebo my už v ich veku sme boli dávno niekde inde. Áno, lenže táto generácia sa musí vysporiadavať s úplne inými problémami. Zažívame úplne iné emócie. Ale opäť nehovorím, že generácia roku 1970 to mala ľahšie, to mala, že by mali menej problémov. Nie, len to bolo iné. Bolo to iné. A ten prístup z roku 1970 nemôžeme aplikovať dnes. To tým chcem povedať. A ešte jeden posledný aspekt, alebo my by sme mohli o tých sociálnych sieťach rozprávať celú hodinu, ale idem ďalej. A ešte jeden ďalší, to je svadba a deti. Ako som už načrtol, bolo bežné kedysi v 18 sa vydávať a v 19 už mať dieťa, v 20 mať už 2 deti. Veď predsa jasné, kedysi 24-ročná žena, ktorá bola sama, sa jej hovorila, že to je proste stará dievka. Áno, kedysi. Dneska je to proste iné, takže teraz, keď mám tak pošepkať rodičom, naozaj nám nerobí dobre, keď máme 29 a vy sa nás každý druhý deň pýtate, kedy už si nájdeš tú frajerku, kedy už si nájdeš toho frajera, kedy už budeš mať tie deti, ja už chcem vnúčatá. Naozaj nám to nerobí dobre. Lebo, ako som hovoril, zmenilo sa to. Takže toto sú boli také 4 hlavné oblasti. Hovoril som ešte o tých sociálnych sieťach, no a teraz poďme na to, ako z tohto von. Tak, ako prvé by som chcel podotknúť, že za ten tlak potrebujeme prevziať zodpovednosť. Nepomáha nám k tomu ani to okolie, ani tie siete, ale napriek týmto všetkým okolnostiam potrebujeme zaň prevziať my zodpovednosť a uvedomiť si, že ten tlak v konečnom dôsledku sme si vytvorili na seba my. Prečo? Pretože, hovorím také prirovnanie, snažíme sa zjesť slona za jeden deň.
Zamyslite sa teraz nad tým. Ak sa ja snažím zjesť slona za jeden deň, mám stres, tlak. Ak si to rozložím na pol roka, mám pokoj, som uvoľnený. Čo to v preklade znamená? Ak ja chcem do 30-ky, do 35-ky mať už všetko hneď tu a teraz, hej, kariéru, dom, rodinu, deti, vychované deti, spokojných rodičov, chcem byť dobrý syn, chcem byť dostatočne dobrý, chcem mať tam úspechy, tlak, cítim tlak. Ak si to rozložím a uvedomím si, že nemám o čo prísť, že nič nezmeškám, to, čo ma má stretnúť, to ma stretne, ten tlak sa rozpúšťa. Čiže tu je dôležité toto zakoreniť do svojej DNA, že o nič neprichádzame. Ako som už hovoril v úvode, ak máš 25 alebo 30 rokov, si muž, žena, to je jedno, ty môžeš 3, 4, 5 rokov robiť nejakú prácu a potom zistiť, že to bola blbosť, alebo že to nebolo to práve orechové a získal si skúsenosti, získala si nové kontakty a potom môžeš keď tak rozbehnúť biznis alebo nájsť si nejakú novú prácu. A to isté je aj keď máš povedzme 50. Ten tlak vzniká proste vtedy, ak začíname sa porovnávať a myslieť si, že nie sme dosť dobrí. Preto to chceme všetko rýchlo hneď teraz dosahovať a už včera bolo neskoro. A ak je to možné, tak druhá rada je otvorene sa porozprávať s rodičmi. Hovorím, ak je to možné, lebo aj za to, aký vzťah máme my s rodičmi, sme zodpovední my sami. Toto video, ak si pozrú rodičia, starí rodičia, možno pochopia, ako sa cítime, ale jednoducho my zase príjmeme to, že oni nám dali to najlepšie, čo mohli, dali nám najlepšiu výchovu, ako vedeli. Ich výchova takisto pravdepodobne nebola ružová. Našich rodičov sa pravdepodobne nikto nepýtal, ako sa cítiš, ako sa máš, čo by si chcel, aké sú tvoje potreby. To vtedy nebolo podľa mňa možné. Teda je na nás, aby sme pomohli my, deti, zmeniť pohľad našim rodičom. Ja verím tomu, že tá zmena príde od nás cez deti, cez tú mladšiu generáciu. Takže ak je to možné, skúste zazdieľať svojim rodičom, starým rodičom, alebo teda jednoducho rodine, ako sa cítite, čo sa vo vás deje. Skúste im fakt otvorene povedať, že tie reči typu ja keď som bol v tvojom veku, alebo kedy už si nájdeš toho partnera, alebo kedy už budeš mať tú kariéru, že to nám vôbec nepomáha a jednoducho zazdieľajte svoje pocity. Ako som už aj spomínal, máme tam samozrejme ten strach z toho, že budeme nepochopení, že jednoducho vyjadrenie našich pocitov bude akože zosmiešnené, hej, a že nám nebudú rozumieť proste. Ale skúste to aspoň. Skúste to, pretože ako som už vravel, tak za vzťah s rodičmi sme zodpovední takisto aj my, je to vždy vzájomné a keď mám povedať zo svojho života skúsenosť, tak ja som v hlave si vravel, že s mojimi rodičmi sa nemám o čom rozprávať. Že jednoducho nemám témy na rozhovor a preto sa s nimi ani nerozprávam. Lenže keď som išiel do toho hlbšie, uvedomil som si, viete čo, toto keď som si priznal, tak mi odpálilo dekel a to bolo to, že keďže som ja si v hlave opakoval tú vec, že nemám sa s nimi o čom rozprávať, tak to je vlastne pýcha. Ja som sa vlastne nad nich povyšoval a myslel som si, že som viac ako oni, že som lepší ako oni a teda bolo to odsudzovanie. Toto keď si uvedomíme, zlepší sa nám aj vzťah s rodičmi a teda, aby som zhrnul toto video, prosím, odkaz pre všetkých narodených po roku 2000 alebo aj skôr. Máme čas, kľud, nechceme zjesť toho slona za jeden deň, rozložme si ho, nič nám neujde. To, čo stihnúť máme, to stihneme, to, čo stretnúť máme, to stretneme, to, čo zažiť máme, to zažijeme. Uvoľníme sa, ukľudníme sa a pamätajte, ste dosť dobrí. Ahojte.